Extrémne horúčavy uplynulých dní lámali rekordy a dali poriadne zabrať každému. Vysoké teploty sú nebezpečné pre všetkých, no najviac ohrozené sú deti a seniory. O tom, aký je rozdiel medzi úžehom a úpalom, ako sa pred nimi chrániť a ako poskytnúť prvú pomoc, sme sa rozprávali s primárom oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny nemocnice s poliklinikou Myjava Pavlom Halašom. Prvá skupina sú deti hlavne v predškolskom veku, ktoré majú vysokú fyzickú aktivitu. Čiže častokrát k tomu úpalu môže prispieť aj tá vysoká fyzická aktivita. A druhá vec, bavíme sa o senioroch, kde musíme si priznať dlhodobo, títo ľudia majú zníženú potrebu príjmu tekutín, to nie je v letných mesiacoch, a je optimálne, aby mali, povedzme, značenú nádobu, do ktorej si vedia tú tekutinu naliať, a aby naozaj sa presvedčili, že dokážu denne vypiť tie 2 litre tekutín. Úže vzniká priamým pôsobením slnečných lúčov a ten teda vzniká najčastejšie pobytom priamo na slnku a dochádza k prehriatiu samotného mozgu. S prievodným javom je samozrejme červená spálená koža, čiže tam treba u toho človeka zabezpečiť dostatočný príjem tekutín, ošetriť lokálne pokožku najlepšie s prípravkami s pantenolom. A čo sa týka tých bolestí hlavy, ktoré nastupujú v rozsahu niekoľkých hodín po vystavení sa slnku, môže sa použiť aj analgetikum, ale najčastejšie paralen, ale tam je najvhodnejšie zhruba 24-48 hodín kľudový režim pri nižších teplotách a príznaky spontánne odoznejú. Pri úpale je rozdiel od úžehu v tom, že vlastne môže vzniknúť aj bez priamého kontaktu so slnkom, ak je človek vystavený nadmernému teplu a častokrát aj vlhku, tak dojde k prehriatiu organizmu ako takého. Chýbajú tam sprievodné príznaky spálené kože. Ten človek má častokrát je spotený, má slabý nitkovitý puls a môže dojsť až k poruchám vedomia na úrovni synkopy alebo teda trvalého bezvedomia. Tu je dôležité, čo najskôr vlastne toho postihnutého dostať do priestorov, ktoré sú chladnejšie, ale poprosím, nie extrémne chladené klimatizáciou o x stupňov. Čiže ak sme v prostredí, ktoré má 32-33 stupňov, je vhodné dostať do prostredia, ktoré je chladnejšie o nejakých 6-7 stupňov. Tu nám pomôže studená sprcha, pomôže nám studený zápal. A čo sa týka tekutín, tak len hradenie v rozsahu bežného denného príjmu, kde v tomto počasí sa bavíme o nejakom 2 až 2,5 litri tekutín denne na osobu. Čo sa týka prevencie, pri úžehu je dobre vyhýbať sa priamým slnečným lúčom. Čiže pre ľudí optimum, ak si potrebujete nakúpiť, tak pred 8 hodinou rannou alebo po 20. hodine večernej. Čo sa týka úpalu, najideálnejšie je mať prehľad o teplote v interiéri a teplote v exteriéri. A ako náhle teplota v exteriéri poklesne pod úroveň teploty v miestnosti, až vtedy vetrať. Čiže naozaj tie okná mať zatvorené, zatiahnuté žalúzie do tej 20. hodiny večernej a až na noc otvárať priestory a vetrať. Cez deň určite nemať otvorené okná, pretože častokrát, hlavne u seniorov, to smeruje k tomu, že síce majú len otvorenú ventilačku, ale ten byt sa prehrieva a pokiaľ sa bavíme o súvislých teplotách okolo 30 stupňov cez deň, tak musíme počítať s tým, že za každý ten deň tá teplota v interiéri stupne o nejakých 0,5 až 1 stupeň. Čiže pokiaľ sa nevhodne vetrá, tak vnútri môžu byť teploty 35-36 stupňov. A toto sa bavíme o tom prostredí, kde naozaj ten človek vystavený riziku úpalu a pokiaľ žije sám, takže ja môžu padnúť do bezvedomia a zomrieť. Kedy treba už naozaj vyhľadať lekárskú starostlivosť? Takže lekárskú starostlivosť vyhľadáme vtedy, pokiaľ sme spravili tie prvotné kroky, to znamená, začali sme toho, jedinca sme dostali do priestorov, ktoré sú ochladzované, či už je to tá pri úpale studená sprcha, studené zábaly, pri úžehu, to môžu byť aj antipyretika, pretože vlastne pri tom úžehu z priamého slnka ten človek môže mať teploty 40 stupňov, ale pokiaľ tam dochádza už k náznakom kolapsových stavov, poruch vedomia, po prípade môžu byť prítomné krče, tak vtedy voláme už záchrannú zdravotnú službu. Tam treba zasiahnuť aj medicínsky.